Správy televízie Severka. Nakladanie s majetkom Žilinského kraja, návrh menovania riaditeľky Turčianskeho kultúrneho strediska v Martine. Aj o týchto témach rokovali v pondelok poslanci Žilinského kraja. Dôležitým bodom zasadnutia župných poslancov bola voľba hlavného kontrolóra. Hlasovanie prebiehalo tajne. Všetci poslanci si na ďalších 6 rokov zvolili doterajšieho kontrolóra. Ten vo svojej funkcii pôsobil už 2 funkčné obdobia. V prvom rade nerad by som, aby kontrola bola iba represívnou zložkou, ale ako si prevenciou, teda aby kontrola, ponúkame kontrola bola nejakou spätnou väzbou pre zastupiteľstvo, pre vedenie úradu samosprávneho kraja, ako spätná väzba pre ďalšie riadenie samosprávneho kraja. Tá druhá, samozrejme, spolupráca s zastupiteľstvom. Viackrát som vykonával kontroly, alebo teda na komisiách, viete dobre, že spolupracujem s tým, že teda viem poskytnúť odborné rady z hľadiska toho kontrolného systému a to, ako to v organizáciách funguje. Takže tak, ako som doteraz s zastupiteľstvom spolupracoval, tak by som rád ďalej. Na pondelkovom zastupiteľstve Žilinského kraja vznikol poslanecký klub strany Sieť. Jej predsedom je Martin Kapitulík. Podľa neho budú silnou témou klubu sociálne veci. Dôležitým témam rokovania poslancov zastupiteľstva Žilinského kraja sa budeme venovať v nasledujúcom spravodajstve televízie Severka. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.